to v takých zápasoch je o 2-3 výmenách. A pokojne práve tá predošla. Môže celý zápas rozhodnúť, ale ešte nepredbiehajme. 6 gambalov na Petri. Neriešiteľné prasiatko. No by už nestihli ani tí najrýchlejší. A šťastíčko teraz hrá s Miomírom Kecmanovičom. A pozrime sa. Ďalší z breakballov Miomíra Kecmanoviča, tento doslova darovaný. Presne na takýto gameserve čakal celý zápas, kedy príde aj nejaká výraznejšia pomoc Raoniča. Ešte by to chcelo čerešničku v podobe rebreaku. Ale ten zatiaľ neprichádza. Opäť famózny forehand Miloša Raoniča. Wait, please. Can you go for it, Volga, on the chair, please? Thank you. Veľmi pekná výmena, ktoré opäť Miloš Raonič prekvapil nečakaným variantom, niečo medzi sliceom a dropshotom. A čo je dôležité, niečo, na čo Miomír Kecmanovič nezareagoval. Určite najdlhší game tohto zápasu. Opäť k jeho zisku bližšie tento muž. Fantastický prvý servis. Tak cez dva odvrátené breakbally to predsa len svetová 14 a turnajová 13 zvláda vedenie Petri. Pre 28-ročného Kanaďana. Ďalej pretrváva ten silný vietor, ktorý sme mohli pozorovať aj počas toho ženského štvrťfinále. Ale Raoničovi to nejaké problémy nerobí.
tak ešte to vyzerá na predĺženie si pobytu na tomto prestížnom turnaji. Takto nejako by si to Miomir predstavoval. Raonic samozrejme vie zahrať kratší úder. Opäť kratučký úder, od ktorého hráč nastavenia Miloša Raoniča ide. Veľká dominancia. V rámci oboch štatistík je až neuveriteľné, že Kecmanovič dnes vyrobil iba 3 nevynútené chyby. Ale potreboval by ešte viac od svojho súpera a tie neprichádzajú v týchto chvíľach. Raonič už veľmi blízko k mečbalu. Fantázia od Kecmanoviča, tak úder zápasu si Srb nechal na samotnú koncovku, tlieska opäť Rod Laver. Vďaka takýmto úderom sa Kecmanovič dostal medzi najlepšiu osmičku. Prekonané aj takmer 2 metre Miloša Raoniča. Ale napriek tomu tie mečbaly prichádzajú 2 možnosti po hodine a 12 minút. Tak na ukončenie duelu. Od Raoniča s drobnými zakolísaniami výborný výkon. 2 gémy, ktoré si tam sám skomplikoval pri vlastnom podaní, ale inak je to duel zvládnutý s prehľadom, ktorý je na konci. Miloš Raonič trošku symbolicky esom uzatvára toto stretnutie. Skúsenosti proti mladosti. Celkovo 13 S teda na konte Miloša Raoniča, ktorý je prvým semifinalistom, vracia sa medzi najlepšie kvarteto po roku. A o svoje druhé miestne finále budeme bojovať proti Gaelovi Monfisovi alebo Dominikovi Thiemovi. Ak zopakuje takýto výkon, nemusí byť Kanaďan vôbec bez šance. Veľká spokojnosť, veľké nadšenie samozrejme v celom tíme. Raonič chytá formu, zlepšuje sa akoby zápas od zápasu. S výnimkou stretnutia proti Gironu 28-ročného Kanaďana. Tu ešte je záverečný pohľad na štatistiky, napokon 35 víťazných úderov, ktorých je samozrejme započítaných aj 13 S. Predovšetkým z forehandu sa Miloš podľa očakávania presadzoval. Neuveriteľné sú tie 3 nevynútené chyby Kecmanoviča, ktorý ale zároveň iba so 14 víťaznými údermi, a to v tom porovnaní turnajovou 13-kou napokon po hodine a 12 minútach ani náhodou nestačilo na postup medzi najlepšie kvarteto. Ešte aj porovnanie servisu na oboch stranách v jednom i druhom smere rýchlejší Miloš Raonič, ktorý je teda prvým semifinalistom tohto prestížneho turnaja. Si ešte užite ďalší dnešný program, najprv teda ženy, Angely Kerberová, Venus Williamsová, no a potom spomínaní páni Dominic Thiem a Gael Monfils. Želám ešte pekný večer. Užite si ďalší tenisový program počas dneška i počas víkendu na stanici Digisport.